Peťka, ja s Milou a Romu mám rád, ale nechceme zase rozčuliť mamičky. Tak nemajú chodiť do čajovne. Toto nie je tak celkom čajovňa, Zlatko. Ten pocit, kedy si človek, ktorého poznáte odjakživa, svojím spôsobom ho aj milujete a zároveň nechcete, aby bol do vás zamilovaný, ten pocit, keď takýto človek, ktorý bol ochotný s vami spraviť hocakú hovadinu, blbovinu a kravinu, ten pocit, keď taký človek otvorí čajovňu pre mamičky s deťmi s názvom Karmulienka. A vy pochopíte, že nie ste jediná na svete, s kým robí hovadiny, blboviny a kraviny. Lunoslav tak má šťastie, že vyrastá v kompletnej, i keď občas nie je úplne, kompletnej rodine. Je to dieťa, ktoré raz zachráni túto planétu, ktoré nebude ani v mrazoch nosiť topánočky a pre ktorého je kočík zbytočná záležitosť, nakoľko bude časom chodiť po vode v bazéne či levitovať, tiež bosý. A voľne kakajúci a cikajúci, teda bezplienkový. Bude to zlatú.